Čau, ja vás vítam u ďalšieho videa a dnes si zahráme Ľudvíka. No, ako videl som to u veľa youtuberoch, tak som si povedal, že to natočím. Je to taký, keď nemáte kamarátov, tak to natočím proste a mám teraz takú zlú správu. Viete tá Troll Face hra, čo sme natáčali 2 party. Som zapol a nešlo mi zapnúť. Proste som zapol, som mi vypla, som to natáčal, ale nič to nebolo. Ale nebojte, natočíme takú inú sériu toho questu toho tej Face. No a prepáčte, že mám taký hlas, ale stále som chorý. No, ale to nás nezastaví a ideme si zahrať Ľudvíka. Ľudvík. To je meno. Moje meno. Elo. Aj mi zapnúť. Vítaj, posaď sa kávu. Áno. Čo iné, napríklad hravý pocit pri srdci. Môže byť. Presne toto som potreboval vedieť. Môžeme teraz už uzavrieť túto tému? Nie. Prečo? Odmietam sa s tebou na túto tému ďalej zbaviť, či už s tým súhlasíš, alebo nie. Tak, ok. Prestaň tú skratku používať, lebo ti dám ko. Čo? Dakedy ten Ľudvík bol slušný, bol taký milý a teraz taký. Si tam? Áno. Jej. Prečo si na mňa zlý? No schválne skús rozmýšľať, som si istý, že na to prídeš. Moja obľúbená. Nemôžem z toho. Rozprávaj sa so mnou.
VTF. A ako sa to píše? VTF. VTF. Bio zajtra. Čo si robil zajtra? Niečo takéto. A pre... Vedel som, že sa vnímaš takto aj tak si, ale myslím, že si tam. Ty vole. Dáš mi polievku. Dáš mi polievku. Daj tému. Dozveď to pre mňa do detailov. Ty vole. Nie. Budem na ňo zlý. Ak mám povedať pravdu, tak ma trochu mrzí. Má za čo. Konečne si priamil. Ja s ňou nemôžem. Pardon. A ty si krivý. Zamyslel si sa niekedy nad tým, čo tu hovoríš? Áno. Ja chcel byť... Keby som aj ja chcel byť sa... Čo? Čo musím preto urobiť? Teda... Ne. Nie je pravda, jediný debil v okolí si tu ty a ešte jedna takáto nadávka a ja sa fakt naštvem. Naštví sa. Nie, to je takéto nadávky, to nemôžem dávať. Naštví sa Ľudvík, ty vole. Ty, hovno si tu, čo to si hovoríš o fekáliách, nie je to nejaké Ja z toho nemôžem.
Zrejme, že nie. Som debil. Si debil. To stačí, varujem ťa, nadávaj mi, Elomax. Si debil. Mojej prítomnosti, prosím ťa, nenadávaj. Si debil. Nie je pravda, jediný debil v okolí. Ešte jedna takáto nadávka, ja sa naštvem. Si debil. Máš pocit, že to bola treba zopakovať? Si debil. Prestan s tým. Si debil. Začínaš ma štvať, ale si debil. Musím ho naštvať. Ty si asi najprimitívnejší človek, akého som kedy videl. Si debil. Počkej, to od teba vôbec nebolo múdre, mám väčšiu moc a ako si myslíš, teš sa. Kámo. Teš sa. Kámo, keď mi tu príde také komando, tak som úplne v riti. Normálne, Ľudvíkovi poviem debil aspoň 10 za sebou, teraz mi tu príde komando, ty vole. On sa rozprával s Ľudvíkom. Komando, pozor, on má mobil. Zapnú tú stránku Ľudvík. Nadal mu do debilov. Kámo, teš sa? Teš sa. Kámo, keď na Messengeri mi napíše, tu mi vybuchne mobil v ruke, alebo čo, kámo, ja som v riti, tu nebudem môcť zaspať, kámo. Nebudem môcť zaspať. Kámo, bolo mi to treba. No tak ideme ešte raz. Teraz budeme opakovať, ako budeme sa hrať na jeho. A keď sa na ňo budeme hrať, tak sa musíme aj tak volať Ľudvík. Som rád, že si prišiel, Ľudvík. Rád, že si prišiel. Na tvojej strane. Ja na toto nemôžem. Počkej.
Rozprával si to, tak ty sa tak skús. Áno, začínam. Od teba vôbec nebolo múdre, mám väčšiu moc, a ako si myslíš, štiež sa, zase to isté. Počkaj, pridaj.